Będzie złożony się. Už len kýku na teba, ten by ťa usporádal. Odišiel, lebo musel ísť. Ale to video je natočené, nie? Je. Je, dneska je najväčšie na Facebooku. Na Facebook treba... Nie, nie, ten obraz je... Nie, môže ťať. Nie, nie, to nie. To ja som vynápal. Pani Poláčku. Pani Poláčku. To? Pani Poláčku. No. Pani Poláčku. Natočia všetko, co máme. Zajete.